Väčšinu ponúk odmietame. Sú ponuky, ktoré sa nedajú odmietnúť. Avšak existujú ponuky, ktoré sa v podstate nedajú neodmietnúť, pretože sa jednoducho nedostanú na svetlo Božie. No a práve táto je možno jednou z nich. V jednej z týchto 13 poschodoviek v Humennom na nábreží Laborca v perfektnej rekreačnej zóne je práve teraz k dispozícii na predaj garsónka v pôvodnom stave a za veľmi rozumnú cenu. Keďže jej majiteľka z osobných dôvodov nie je naklonená jej klasickej inzercii, zverila túto záležitosť do mojich rúk a nôh. Preto, ak chcete nenáročne a nízko nákladovo bývať v tomto nádhernom prostredí, kontaktujte ma. Všetko ostatné sú len detaily.